Ahojte, dnes by som vám ukázala, ako jednoducho vyčistíte uši v domácom prostredí vášmu psíkovi. Budete potrebovať gázičku alebo odličovací tampón, nejakú vatu, ušné tyčinky, čistič hociakého druhu. Vybrala som si Bončiku, je to náš miláčik, má zvesené uši, čiže je to adept na zápaly uši, preto je veľmi dôležité ustavične čistiť a udržiavať ucho v čistote, aby sa tam nejakým spôsobom nezačali množiť baktérie a kvasinky. Takže ako prvý krok si zoberiete napríklad gázičku, nejaký čistič, ušný, originál pre psy, ktorý máte doma. Nakvapkáte neveľa nemálo na gázičku, vyklopíte si uško a všetky tieto záhyby, ktoré majú psi, si pekne povytierate. Psi viac akceptujú prst ako ušnú tyčinku, preto čo najviacej sa vám podarí vyčistiť s prstom, tak sa snažte s tým pracovať. Trošku hlavu. Čiže takto pekne všetky záhyby si povytierate. Ak je to väčší psík, kľudne môžete zavítať s prstom aj do zvukovodu. Keď je to menší, tak tam už musíte použiť ušnú tyčinku. Čiže takto pekne si to povytierate. Ako druhý krok si zoberiete ušnú tyčinku, nakvapkáte iba na vatovú časť. S ušnou tyčinkou veľmi opatrne, pretože môžete s ňou veľmi ľahko ublížiť psovi. Vobcháte iba tú vatovú časť, viac nie. Nevybočujete zo smeru ani nič podobné, netlačíte, aby ste neublížili. Trošku potočíte a vyberiete. Zopakujete to ešte raz, v podstate dovtedy, kým bude ušná tyčinka čistá. Je niekoľko spôsobov čistenia uší, ale tento sa mne najviac osvedčil. Ešte raz. To isté zopakujete na druhé uško. Čo sa týka intervalu čistenia uší, tak ten je rôzny. Nedá sa presne povedať, že či máte čistiť každý deň, raz za týždeň alebo raz za mesiac. Závisí to od plemena. Psi, ktoré majú zvesené uška, väčšinou majú častejšie problémy s uškami. Takže úplne najjednoduchší spôsob je, pozriem sa do uška, je špinavé uško, tak ho jednoducho vyčistím.